naše vedomie o vzniku života v oceáne. Jo, pretože keď doteraz, čo si nájdete v biologických knihách je, že tak, jak sme sa bavili, kyslík vytvárajú len fotosyntetizujú organizmy. Ale na to, aby sme pochopili, o čom sa vlastne ideme baviť, tak ja som si pripravila strašne zjednodušené schémy, jak ten život funguje a jak tá evolúcia mohla ísť. Jo? Tak, Žeran, ja ti to budem postupne posielať na Messenger. Takže toto je absolútne zjednodušené schéma života. A nie len života, jo, ale napríklad vlastne baterky. Vidíš to? Jo, ano. Takže o čo ide? Čierna gulička je niečo, čo elektrón dodalo. To bol napríklad môj hřebík. Čo elektrón chytilo? Čo elektrón prijalo? No prijala ho tá meď. A teraz, ak by som mala po ruke, Ježiš, to by bolo pekné a vlastne aj to mám po ruke, ale to už nebudem. Keby som mala po ruke strieborné kationty, takže plusové striebro a dala ho ku našej medi, čo sa stane? Tá meď odovzdá elektrón striebru, pretože striebro ho chce oveľa viac ako meď a meď ho chce viac ako železo, vlastne tady to železo. Jo? Takže takýto prenos tých elektrónov je úplne spontánny. Znovu to podotýkam. Ako náhle máme určité podmienky, tak je to spontánne. Tento obrázok, ktorý som vám poslala, si môžeme prerobiť do života a vyzerá to takto. Jo, takže máme... je to jeden organizmus. Toto, čo je na tom obrázku, je jeden organizmus. Je to organizmus, ktorý je schopný za pomoci energie z vonkajška, alebo tá energia môže byť buď svetlo, alebo chemická reakcia, môže vytvoriť jedlo. To jedlo následne rozkladá, získava z neho elektróny a vytvára energiu pre život. Takže toto je extrémne jednoduchá zjednodušenina, jak funguje život. Jo? A teraz, v tomto schématu sa my nenachádzame. V tomto schématu sa nachádzajú organizmy, ktoré sú schopné si jedlo vytvoriť. Keď prídu organizmy, ktoré nie sú schopné si vyrobiť jedlo do schématu, tak to vyzerá takto. Jo? Sú to organizmy, ktoré berú jedlo vyrobené organizmami, ktoré sú schopné to jedlo vytvoriť a oni ho len rozkladajú a vytvárajú tak energiu pre život. Jo, takže toto sú tie najjednoduchšie schémy, jak to mohlo fungovat. A teraz. Počkej, takže některé organismy jsou schopny díky dodané energii si ze svého okolí vytvořit něco, co oni považují za jídlo a to je jejich pak energie pro život, ale třeba my prostě musíme vzít produkty jiných, rostliny, živočichy, zežrat je, z čehož my získáme energii. Áno. Dobre. A teraz, jo? Teraz už je to, teraz to bude kus väčší hardcore, jo? A už jdeme. Ten môj skill v malování. Jo? Tvoje malování je hezčí než moje malování. Dobre, takže pozrite sa, ja už som tam aj napísala konkrétne, z čoho tie organizmy sú schopné získavať energiu. Buď je to zo svetla a nazývame to fotosyntéza, pretože je tam to foto, je tam to svetlo, alebo sú to obyčajné chemické reakcie. Jo? Úplne obyčajné chemické reakcie, kde keď dáme dve dokopy látky, ktoré sú si schopné vymieňať elektróny, tak oni si budú vymieňať tie elektróny. Takže takto sa vytvorili prvé organizmy. Pozrite sa na ten obrázok, čo je zdrojom elektrónov. Zdrojom elektrónov je napríklad sulfán, síra alebo vodík a tak ďalej. Jo? To už by sme sa moc zamotali. Ja som si vybrala len síru, ešte tam môžeme hodiť dusík, uhlík a tak ďalej. No prostě musíme vzít nějaké chemické prvky, které víme, že v prostředí je, které jsou ochotné darovat ten elektron. Ktoré sú schopné darovať elektrón. Presne tak. A teraz oni následne vytvoria jedlo. Pretože majú energiu. Majú energiu len kvôli tomu, že ten elektrón bol niekomu poskytnutý.
Jo, elektrón sa preniesol. To už by sme zašli do hĺbky. Keď budem mať pripravenú prezentáciu o živote, jak sme sa bavili, tak tam by sme mohli ísť do tej hĺbky. Jo? Zatiaľ len malování. Takže oni si takto vyrobia to jedlo. No a to jedlo môže slúžiť pre nich alebo pre iné organizmy na výrobu energie pre ten život. A teraz bacha. Pozrite sa, kde vstupujú fotosyntetizujúce organizmy. Jo? Tak. Všimnite si tam ten rozdiel, že už máme high-tech, už sa elektróny neberú zo sulfánu síry a vodíku, pretože z týchto molekúl elektrón získate veľmi jednoducho. Jo, veľmi jednoducho. Takže tie systémy na odobranie elektrónu boli menej komplikované. Ale keď tie systémy boli vytvorené, iné organizmy si ich mohli požičať, zlepšiť a pozrite sa, z čoho odoberajú elektróny. Čo tam je? Voda. Tam je voda. A to je to, čo sme sa bavili na začiatku. Z vody len tak tie elektróny nezobereš. Pretože kyslík si ich drží. Takže potrebuješ fakt systém, vyspelý systém evolučne, ktorý je schopný elektrón odobrať z kyslíku z vody. Jako treba fotosyntézu za využitia ale vody. Predtým ten obrázok hore, tam bola síce fotosyntéza, ale využíval sa sulfán, jo, iné prvky, a pak aj vám vznikali nejaké sírany a tak ďalej. Ako náhle ten systém je schopný tieto elektróny zobrať z vody, čo je produktom? Čo je tam jedlo plus? Kyslík. O2. A koľko ho tam jako je? Asi dost, protože ve vodě jsou vždycky dva vodíky a jeden kyslík, takže jelikož atom molekul vody je hodně, tak asi z toho bude i hodně kyslíku. Tak, a teraz, toto všetko, čo sme si tu hovorili doteraz, využijeme úplne, hej, a teraz, máš veľmi veľa kyslíku. Čo sa stane? Príde organizmus, ktorý dovtedy využíval iné látky, aby elektrón z jedla, lebo to je znovu, všetko je len prechod elektrónov. Práve kvôli tomu ten prvý obrázok, aby ste fakt ako vedeli, že není to o ničom inšom, je to len o odovzdávaní a príjmaní elektrónu. Odovzdávam, príjmam. Chemicky sa to nazýva oxidácia a redukcia. Jo, takže keď mám jedlo, tak z jedla beriem elektróny a hádžem ich na niečo. Keď ich hodím, tak jak v tom predošlom obrázku, ale ono to je aj v tomto poslednom obrázku, keď tie elektróny hodím napríklad na nejaké sírany alebo na iné anorganické zlúčeniny, tak sa vylúči energia nejaká. Ale keď ten elektrón hodím na kyslík, čo sme si povedali? Molekula kyslíku je energeticky oveľa vyššie ako kyslík v mínusovom stave. Takže ak tie elektróny hodím napríklad z toho jedla na síran, jak tam mám napísaný, tak sa uvoľní toľko energie. Ak ten elektrón ale hodím z jedla na kyslík, tak sa uvoľní toľko energie. A práve kvôli tomuto oni si potom tie organizmy začali systémy prenosu elektrónov brať z tých jednoduchších organizmov, vylepšili ich tak, aby sa prispôsobili vode a kyslíku a odrazu získali oveľa viac energie pre život. A práve kvôli tomu vznikli odrazu, jak aj máme záznam geologický záznam, z mikroskopických organizmov alebo z jednobuněčných organizmov vznikli makroskopické a viacbuněčné organizmy. Jo? A tá evolúcia už potom šla veľmi rýchlo. Takže len kvôli tomu, čo sme si hovorili úplne na začiatku, že ten kyslík veľmi ťažko z neho zoberieš elektróny, ale veľmi ľahko na neho tie elektróny dáš a tým pádom získaš veľa energie. Len kvôli tomu sa pak postupne vyvinuli viacbuněčné organizmy. Jo, doposiaľ, áno? Ještě bych teda doplnil, abych mi to správně kliklo, jde v podstatě o to, že z hlediska
energie, která samozřejmě řídí chemické reakce, protože chemie je založena na právě množství energie, které z nich vychází, co jsou vlastně i fyzikální reakce, ale tak chemie je aplikovaná fyzika, tak je právě výhodné mít ten život na bázi kyslíku, protože právě s tím kyslíkem se dobře operuje při tom předávání elektronů, což je i trošičku odpověď na otázku, která nepadla, ale mohl by být ve vesmíru život založený i na něčem jiném? No jako by mohl, ale za jiných podmínek tlaku a teploty konstantních, třeba typicky sírany za velmi vysokých teplotách a tlaku a křemičitany a dokážou dělat taky řetězce podobné polymerům, které jsou na bázi uhlíku, ale jak vidíte, proto z chemického hlediska je vlastně výhodný fakt uvažovat trošku egoisticky o tom životě na naší podobné bázi. Ale to není podobná báze, že máme život, hele, 2 nohy, 2 ruce, obličej, 2 oči, nos a vlasy, ale to je život jako na bázi prostě kyslík, uhlík a jedem. A taky tomu životu trvalo sakra dlouho, než z jednobuněčných přišel do mnohobuněčných a z těch mnohobuněčných, když došel k něčemu, co bylo aspoň veliký nějakých pár milimetrů, hence sme tu nejakmi. No práve kvôli tomu, čo sme si hovorili na začiatku, že z vody veľmi ťažko zoberieš elektróny. Kvôli tomu mu to trvalo dlho. Ale ako náhle na to ten život prišiel, mimochodom, čo má čo vytvára, alebo čo má za... čo je zodpovedné za odobranie elektrónov z vody je mangán. Mhm. Mangán sa nachádza vo fotosystéme 1 v všetkých fotosyntetizujúcich organizmoch, ktoré máme, ktoré využívajú samozrejme vodu ako donor elektrónov. A ten mangán, ešte mám pocit, je tam vápnik v určitom rozpoložení, je schopný zobrať vodu a vytrhnúť jej ten elektrón. Jo, a teraz evolúcia tohoto systému je extrémne zaujímavá, ale je to absolútne na celú prednášku. Takže ešte dopoviem, že to, čo oni vlastne našli, že ten kyslík mohol vznikať aj chemickými reakciami, to je fajn. To je fajn. Ale nemali sme tak či tak organizmus, ktorý bol schopný elektrón zobrať z vody. Takže aj keď kyslík bol vyrábaný v oceánoch. Určite to mohlo, keď sa pozriete na schému, tak to určite mohlo viesť ku vzniku organizmov, ktoré sú schopné si ten kyslík zobrať a nalepiť na neho elektrón. Áno, určite. Jo, určite je to možné. Ale bez tej rastlinky, ktorá tam je, ktorá využíva vodu, bez tohoto nemáme toho kyslíku, bez toho sme nemali toho kyslíku na našej Zemi dostatok. Na to, aby sa prispôsobili všetky organizmy a aby to mohlo nakopnúť tú evolúciu. Takže to neznamená, ja chcem podotknúť, to neznamená, že tým, že našli kyslík abiogénny, takže nie nevznikajúci zo života. To vôbec neznamená, že Ježišmaria, prepisujeme teraz všetky biologické knihy. Nie. Stále sa tejto teórii, ktorú máme, musíme držať. Pretože to stále ešte neznamená, že sme nepotrebovali fotosyntetizujúce organizmy, ktoré odoberajú elektróny z vody. Bez toho by sa život nepohol. Nejnovější novince na kanále Vědátor. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like, koment nebo přímo odebírejte celý náš kanál. A pokud se vám něco nelíbilo, tak dejte taky komentář. Minimálně nám zlepšíte rozsahy a třeba my napravíme naše